Ľudia, čaute, ja vás vítam pri ďalšom novom videu. Toto video bude zo zrazu. Alebo teda skúsme to poňať takým, že vlogovým štýlom. Teraz momentálne na rade to, že dám dokopy nejakým spôsobom auto, aby bolo prichystané na zraz. To znamená, spravíme z toho campervagen, tým chcem povedať to, že urobím tam nejaké to lôžko. Už mám tu skúsenosť, vo výškove som mal posteľ vzadu v kufri, alebo teda ten úložný priestor, ktorý sa spraví vzadu, keď sa sklopia sedadla. Zároveň chcem ešte upraviť, alebo teda opraviť rampu. Konkrétne ide o ten diel, ktorý drží tie 4 svetlá. Je to všetko v poriadku, drží to veľmi dobre. A tým, že som išiel na diaľnici a neviem, či to je od múch alebo od niečoho, tak tá čierna farba, ktorým som to striekal, nedrží tak, ako som si predstavoval. Sú tam nejaké odrazené časti, čiže to budem pravdepodobne lepiť do folie, aby to vydržalo čo najviac. No a mám pláne sa pustiť do takýchto drobností a teda prichystať auto na zraz. Takže poďte so mnou. O tomto som hovoril. Tam tá čierna časť nie je tak čierna, ako som si predstavoval. Som to možno zle odmastil alebo niečo, samozrejme moja chyba. Ale nič nenapraviteľné. Ideme na to. Ľudia, campervagen máme nachystaný, to znamená, že máme tam posteľ, teda konkrétne matrace, ktoré som pôvodne robil na Roomstrax, si niekto dobre pamätáte, a mám pocit, že to tam krásne sadlo. Úplne ideálne. Takže netreba mi roomster na kempovanie, stačí mi táto oktávka, takzvaný campervagen. Poďme sa pozrieť na to, ako to vyzerá, ako to tam je, ale ja si myslím, že to je absolútny luxus. Let's go! Úplne ideálne. Tu je ten matrac, pod tým je... Nejdeš preč! No! Nejdeš, nevadí. Pod tým je mreža, ktorá bola z Roomstra, keďže to bola N1, tá mi zostala. A takto nejako sa tu vyspím, takže úplne na parádu. Ja to kempovanie môžem, no. Tu si dám notebook, pozriem nejaké filmy večer. Takže, ideálne. Campervagen by sme mali, ideme sa pustiť na tú rampu. Neviem ešte niečo som mal na pláne a to si pozrieme za chvíľku. No ľudia, rampa opravená, posteľ nachystaná, takže toto by sme mali už len sa pobaliť a ísť. Akurát, že napadla mi ešte taká jedna blbosť, nazvem to blbosť, ale nedá mi to a idem to vyskúšať na to auto dať, ako to bude vyzerať. Vy mi dajte dole do komentáru vedieť, či by ste niekedy uvítali toto auto, tú moju oktávku s tým, čo bude na streche. Takže idem to len tak zo srandy tam dať, zo zvedavosti a sám som zvedavý, ako to bude vyzerať. Takže hoď mi dole komentár, či to bude vyzerať dobre alebo nie. Hneď to bude. OK.
No ľudia, poviem vám, viac farieb na tom aute už nemôže byť. Takže poďme sa na to pozrieť. Idem to ovapkovať, takže idem sa na tom previesť cez Dubnicu, takže som zvedavý na tie pohľady. A potom sa už len nachystám na zraz a vyrazíme. Takže poďte. Čekajte. Nie je to dobre vidieť asi na tej kamere, či je. Takže idem s tým na vapku, trošku to oplachnem, pretože tam sú pavúčiny, nejaké fotky narobím na Instagram a ideme. One eternity later.
turn up the bass. Čaute, nachádzame sa už v Plumlove, som kúsok od kempu, kde sa organizuje zraz, na ktorý som prišiel pozrieť. Je síce sobota, konkrétne je 3:30 za chvíľku, zraz začína o 6:00 večer a najviac aut má prísť až v nedeľu o 9:00 ráno, alebo teda od 9:00. Rozhodol som sa, že nebudem tu prespávať, pozrel som zraz, pozrel som auta, je tu krásne prostredie a tým, že ešte chcem dotočiť niečo, čo je kúsok od Plumlova, tak som sa rozhodol, že zbehnem domov, nebudem tu prespávať, aj keď camper wagon mám vybavený, tak to si necháme na inokedy a jem si to ešte viac menej užiť, lebo je tu naozaj krásne prostredie a vyšlo naozaj, že super počasie. Jedno ma mrzí, že som sem nezobral bicykel. Vyzerá, že to tu je na bicykel ako stvorené. Však pozrite za seba. Jedno chcem podotknúť, že nechápem, ako môžete písať v komentároch, že nemáte dobré cesty Češi. Však to bola úplne almázia. Ja som si naozaj že užíval tú jazdu v aute. Takže idem si to užiť znova, konkrétne idem do Olšan, viac vám nebudem hovoriť, o tom bude už ďalšie video, takže toto video bude také kratšie, škoda, že tu nemôžem byť do tej nedele, teda mohol by som byť, ale tak som sa rozhodol, ako som sa rozhodol, ja som taký impulzívny, takže ideme si ešte užiť české cesty. Zrazu tak je to v kempe Žralok, kemp sa to volá, je to druhý ročník, som sa dozvedel a je to naozaj veľmi pekné prostredie, tu je pláž, tam je recepcia, stánky, občerstvenie, všetko. Takže naozaj pecka, škoda toho bicykla.
ľudia, no tak už sa nachádzam v Dubnici, alebo teda pri Dubnici. Myslím si, že by sme to mohli nejak uzatvoriť. Bol to viac výlet ako taký, že tuning, lebo mal som v pláne, ako dobre viete, prespať v aute a byť tam celý víkend. Nestalo sa tak z viacero dôvodov, to možno niektorí pochopíte neskôr, ale teraz to tu nechcem vôbec rozvíjať, takže dúfam, že sa vám páčilo video. Napíš mi dole do komentáru, že či sa vám páčil ten záber z tej prvej osoby, ako som išiel autom. Či mám takéto zábery viackrát použiť. Tiež ma to samozrejme zaujíma, chcem nejako obzvlášniť tie videá. Takže tak, čo sa týka úprav Octavie, takto, no mám strašne veľa plánov ešte. Akurát, čo je najhoršie, tak tým, že sa oteplilo a ja mám chuť stále niekam behať a som taký aktívny človek aj športovo a tak ďalej, tak mi nezostáva veľa času na strih, na úpravu. To znamená, že ďalej budem upravovať auto, ale už nie v takej kadencii, ako som upravoval predtým. Takže uvidíme. Budem sa snažiť čím skôr sa s vami kontaktovať takto formou videa a dúfam, že oceníte aj takéto nejaké videá z výletov. Takže to je to, čo som chcel povedať. Je čas ukončiť video a teda, ak nemáš odber, stlač mi ho. Ak sa ti video páčilo, lajkni mi to, okomentuj mi dole pod videom, čo treba a my sa vidíme čoskoro pri ďalšom videu. Tak sa majte, čaute. Jaj, ako som tu. Ešte v rýchlosti som skoro zabudol, teraz je, čo je teraz vlastne? Pondelok dotáčam video. V piatok, ak sa nemýlim, tak je to 20. až 21. je Trenčín zraz dvojdňový a tam sa mám v pláne ukázať, takže dúfam, že sa vidíme a užijeme si ten tuning poriadne. Má to byť celkom dobrá akcia, takže teším sa na to. Len toľko.